V dnešnej diskusnej relácii sa budeme rozprávať o policajnom zbore. Vítam bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. A vítam bývalého šéfa útvaru boja s organizovanou kriminalitou Ivana Ševčika. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem, Ďakujem, že ste prijali pozvanie do relácie. Rada by som začala aktuálnou témou a tou je Globsek. Už o pár dní na Slovensku bude, teda v Bratislave bude konferencia Globsek budeme mať kopec opatrení bezpečnostných. Príde tu francúzsky prezident Macron, príde šéfka Európskej komisie von der bude bezpečnostný koridor okolo, okolo hotela River Park a takisto počas dvoch týždňov, napriek tomu, že sme v Schengene, budú špeciálne bezpečnostné opatrenia a budú obnovené kontroly na hraničných prechodoch. Ako sa na to pozeráte? Lebo ide v princípe nejde o nejakú veľkú alebo štátnu záležitosť, ide o mimovládnu organizáciu, kde údajne, ja som dnes v rádiu, že predstaviteľ tejto organizácie povedal, že to bol návrh našej vlády, že to prišlo zo strany vlády. Mm -hmm. Tak ako sa pozeráte na, takéto, na takúto záležitosť? A či sa to aj v minulosti dial, že keď nejaká mimovládna organizácia organizovala niečo? Lebo pamätám si, keď tu bol pápež, neboli hraničné kontroly obnovené. Tak keby ste sa k tomu mohli vyjadriť. Začneme týmto. Pán Gašpar. Ty si takým opatrením tak je tu niekoľko takých, by som povedal, základných menovateľov, ktoré môžu ocharakterizovať každé jedno bezpečnostné opatrenie policie, pretože to, že to organizuje nejaká súkromná spoločnosť, ešte neznamená, že tie opatrenia nemusia byť na najvyššej úrovni, pretože záleží a odvíjajú sa tie opatrenia predovšetkým od hostí, ktorí sa toho zúčastnia. Ak v minulosti sa tejto akcie zúčastňovali hlavy štátov, prípadne vysokí úradníci OSN alebo európskych inštitúcií. A tí majú nejaké štandardy na, na bezpečnostné opatrenia. Ich intenzita, rozsah je daná, povedzme, hrozbami, ktoré e, prichádzajú do úvahy a tie sa zase odvíjajú od väčšinou spravodajských zistení bezpečnostných zložiek štátu a podľa toho sa potom nastavujú opatrenia. My si, pokiaľ si pamätám, sme robili v Bratislave tie, tie užšie opatrenia okolo hotela, pretože práve, jak som povedal, boli tam účastníci aj predstavitelia rôznych štátov a, tí diplomaticky najvyšší činiteľia. A tiež sme mali v Bratislave akési konfrontačné zhromaždenie, ktoré sa javilo ako rizikové vo vzťahu k tomuto podujatiu a bolo potrebné zabezpečiť, aby nedošlo ku stretu týchto dvoch udalostí. Otázka hraníc, asi to je taká, čo najviac rezonuje mediálne. Nemyslím si, že sme robili a museli sme prijať tie obmedzujúce opatrenia na hraniciach, pretože Fakt toto záleží od tých spravodajskej informácií, či hrozí takejto udalosti niečo alebo nehrozí. Ja preto neviem dnes objektívne posúdiť, či to je potrebné alebo nie je potrebné. Chcem byť korektný a objektívny. Pokiaľ také informácie sú, že treba kontrolovať najmä, kto prichádza do krajiny. Máme tu na niekde blízko vojnový konflikt, ktorý môže mať isté vzájomné súvislosti s touto akciou. Takže mali by sme dôverovať samozrejme našim zložkám bezpečnostným, že či sú to opatrenia adekvátne hrozbám, alebo sú nadsadené a, a je tu míňané, sú prostriedky zo štátneho rozpočtu zbytočne pretože treba posúdiť, že či je potrebné monitorovať kompletne všetky hraničné prechody, či je to potrebné na šengenskej hranici, či aj s Polskom, s Maďarskom, s Českou republikou, s Rakúskom, či je potrebné monitoring zelenej hranice a, a ďalších veľa faktorov. Takže určujú zväčšia rozsah a, a kvantitu a kvalitu tých opatrení hrozby a tie, tie momentálne nevieme, aby sme mohli objektivizovať, Posúdiť. či sú žiaduce alebo nežiaduce takéto rozsiahle Tak ja poviem to, čo si myslia ľudia, že všetko, všetko toto je úplne zbytočné robiť to pre jednu súkromnú organizáciu, ktorá organizuje nejaké stretnutie a všetky náklady znáša náš štát. To znamená, dobre, v poriadku sú tí diplomati, ktorí podľa nejakých dohovorov musia mať primeranú ochranu, ale tí ostatní, tí najposlednejší úradníci, čo prídu, tí užívajú si tiež nejaké ochrany. A dokonca boli kauzy aj minulý rok, že zapožičané limuzíny, luxusné limuzíny chodili po nich do Švechatu a vozili ich k nám na Slovensko. Všetky tieto náklady, ako som hovoril, bude znášať štát a otázne je, aký výstup bude z tohto stretnutia, hej? pretože musíme si povedať, že Globsek neprináša absolútne nič. Stretnú sa, pokecajú, potlapkajú sa po plece, aký sú pekné chrumkavy a dobrúčky, ale výstup žiadne není. Pre nás, pre Slovákov, nie, nie, nič, to, čo by bolo pre nás inšpiratívne alebo záväzne. Pán Gašpar, prečo tie hraničné kontroly musia byť až dva týždne a nestačí to počas doby trvania, neviem, či to bude dva alebo tri dni, no, ten summit? E, Pokiaľ sú tie informácie, jak som už hovoril, operatívne spravodajské, že by mohol niekto prísť na územie, tak samozrejme neurobi tak asi na poslednú chvíľu. Možno sa tu bude chcieť etablovať predtým a, a chcieť vyvolať nejaký bezpečnostný incident ale je to len špekulácia. Osobne si domnievam, že toto opatrenie je pravdepodobne veľmi prehnané. Mali sme tu obdobie silnej nelegálnej migrácie, mali sme tu obdobia hrozby teroristických útokov a boli dôvody niekedy podstatne, by som povedal, závažnejšie na to, aby tento typ opatrení bol. Súhlasím tiež s tým, čo povedal Ivan, že to už je ale iná otázka dať do pomeru význam tejto akcie pre Slovensko a jej náklady, ktoré sú s tým spojené. Ja zastávam ten istý názor, že, že treba zvažovať veci ekonomicky. Ale možno ešte jedno porovnanie. Keď sa organizovali významné športové podujatia, myslím, že majstrovstvá Európy alebo, alebo podobné podujatie vo futbale, tak vtedy sa aktivizovali viaceré krajiny, najmä susediace s tým s tou krajinou, v ktorej to prebiehali tie, tie majstrovstvá. A tiež sa monitorovalo aj týždeň, aj dva pred príchodom fanúškov do, do, tých centier futbalových, e, kto prichádza, za akým účelom prichádza. Oni si tie zložky vymieňajú aj identitu osôb, ktoré môžu priniesť rozbu a ktoré prídu k takémuto podujatiu robiť to antipodujatie. Takže ak tie zložky vedia, čo hrozí a majú predísť, tak musia reagovať. Ale jeden príklad dám, lebo nedávno sme tu mali pochodný zámier, keď si spomínate. A ja som sa sám jedného zúčastnil a bol som trošku šokovaný tým, aký prístup zvolili bezpečnostné zložky k tejto akcii. Išlo o akciu, ktorá teda bola de facto, by som povedal, za ideu mieru a protivojne. A napriek tomu, že sa organizovalo aj, aj antipodujatie, nechali tie e, bezpečnostné zložky skoro na dotyku e, tieto dve podujatia, čo, čo mohlo prerásť do veľmi vážneho konfliktu. A takto sme nikdy v Bratislave neorganizovali dve anti- alebo protichodné podujatia. Takže e, tam... To necháme, de facto podceníme, necháme tomu taký voľný priebeh a, a doslova si, si to žiada, aby bol konflikt a mohol sa kritizovať nejaké z tých podujatí. A tu robíme prehnané opatrenia pre, pre možno bezvýznamnú akciu pre Slovensko. Pán Ševčik, vy ste tiež boli na pochodok zámier. Bolo to zvládnuté, ako ste hodnotili vy? Tak samozrejme, že tam tí, čo boli s tými modrošutými vlajkami, tak ich pustili až moc blízko. To znamená, že, že dokázali sme sa prekrikovať a niektorých ľudí to aj iritovalo. To znamená, že dochádzalo tam k rôznym prestrelkám. Za tým stal jeden bývalý poslanec, ktorý je nejak až moc veľký aktivista a takéto podujatie napríklad zorganizoval aj na Slavine, kde sme boli klasť vence pri príležitosti výročia ukončenia druhej svetovej vojny. Je to nepripustné, ako musím pochváliť policajtov, že ich tam držali nakrátko na úzde, ale nemali ich púšťať tak blízko nás. Musím potvrdiť, pán Gašpar, že ja som tiež bola na pár tých pochodoch zámier a tam to bolo zaujímavé presne, že vlastne na jednej strane boli protestujúci, na druhej strane tam boli nejakí aktivisti a oni často si len ponad ten kordón, ponad policajtov kričali navzájom nejaké nadavky alebo niečo si tam vykrikali, že tam fakt mohlo dojsť prakticky k fyzickému kontaktu. Ja si pamätám, keď v Bratislave organizovala ľudová strana naše Slovensko často také dosť masívne demonstrácie a samozrejme automaticky sa k tomu zvolala nejaká proti akcia. Treba povedať, že už mesto, čo by samozprávny orgán, ktorý rozhodoval, na ako mieste budú tieto podujatia, by mal zohľadňovať to bezpečnostné hľadisko, aby nedošlo k stretu účastníkov. A to nemusí byť už prvúčas priamo toho podujatia, ale aj pri presunoch, lebo mnohé z nich boli pochody, neboli to len statické stretnutia na námestiach. A veľa, veľa by som povedal, úsilia to stálo policajtov, najmä KRPZ v Bratislava, aby to zladili s tou samozprávou, a aby sme zabezpečili to, že, že ak sú to aj dva pochody, nebudú sa križovať, pôjdu trasy tak, aby nedošlo k tomu konfliktu. Ja si myslím, že to bolo veľmi rizikové, to, čo popísal Ivan, pretože tam stačila malá iskra a aj keby tam hneď stál súvislý rad policajtov, asi by to nestačilo na zabranenie toho, toho stretu a vzniku toho konfliktu. Takže pre mňa to bolo z môjho pohľadu nezodpovedné, najmä už od tej samozprávy, že dovolila na tom istom námestí dvom protichodným podujatiam mať povolené shromaždenie. Kto vie, či to nebol aj zámer, že možno malo k niečomu to dojsť. To ale... naznačujem celý čas. Ale je pravda, že veľiteľ zásahu a tí policajti, ktorí tam boli, že myslím si, že to zvládli veľmi dobré antikonfliktný tím. Ale keď hovoríte o tých námestiach, tak ja som počula teraz, že počas Globseku, že Globsek sa bál, že by boli antiprotesty Bratislave mm -hmm. a Bratislava a preto si rezervovali všetky námestia. Je to možné? Mm -hmm. Či si to Páček? môžu, tak o tom rozhoduje mesto, komu to na námestie prenajme a tým pádom to zablokuje. Ale ešte sa vrátim k tým policajným kontrolám na tých hraniciach. Oni ako keby, neviem... Možno to je dobre spravili, že pre nás mm -hmm. občanov, aby sme boli viacej naštvatí na nich, túto informáciu vypustili von. Táto informácia sa dala spraviť, teda tato, tieto opatrenia sa dali spraviť úplne aj napríklad s nejakým stupňom utajenia. Dobre to poznáš, že sa to pripraví papierovo všetko a potom sa to potichučky začne robiť, aby sme neznepokojili občanov. Hej, pretože im zase dávame nástroje do ruky, aby zase išli nejakým spôsobom protestovať, pretože keď tu boli migranti, tak sa nerobilo absolútne nič. Dokonca vtedy sa porušoval zákon, pretože sme napomáhali a teraz zase im dávame občanom najavo, že by ste nám nič a zase henty papalaši, ktorí prídu, hej, ty si zaslúžia nejakú ochranu. Všetko sa dá spraviť aj nejakým iným spôsobom a hlavne potom sa to dá pekne veľmi zdôvodniť, napríklad keby to vyšlo najavo s tým, že napríklad bezpečnostná situácia si to vyžadovala. Títo ľudia vo vláde alebo vo vedení ministerstva nerozmýšľajú, absolútne nerozmýšľajú a konajú, ako by som povedal, pudovo a nejak skratovo. Ja ešte k tým námestiam a k tým samozprávam. Ja si pamätám z môjho pôsobenia, že taký Igor Matovič si prenajímal tiež na dlhšie obdobie isté dni pre potrebu, aj keď tam nič v tom čase nakoniec neorganizoval. Ale len preto, aby vyblokoval teda nejakých iných účastníkov, ja si myslím, že to je zlá úprava, že by sa malo na to myslieť. Takže ak sa tak stalo teraz a je to relevantná informácia, tak nemá iný účel, len samozrejme eliminovať to nejaké protipodujatie. Napriek tomu, že by to išlo o podujatie mierové, pokojné, kľudné, len by vyjadrovalo iný názor, než vyjadruje Globsek. Čo už je v rozpore s tým nepripustiť iný názor, alebo teda... Demokratické so, pozadie, demokratické pozadie Globseku. No a s tými opatreniami je to téma, o ktorej fakt sa dá dlhšie rozprávať, lebo... Môžete robiť na tej hranici nejaký monitoring bez toho, že by ste znepríjemnili plynulosť prechodu. Môžete si vyberať prípadne ku kontrole nejaké subjekty, alebo môžete tvrdokontrolovať každé vozidlo. Čiže áno, uvidíme, akým spôsobom budú pristupovať k tomu. A celkom vám pekne dal do porovnania, to je posledné problémy s migrantmi, ktorí teda mali namierené ako síce cez tranzit do Českej republiky, že že napriek tomu, že tie hrozby na vnútornú bezpečnosť boli a sú vždy spojené s tou nelegálnou migráciou, tak sa k tomu pristupovalo oveľa benevolentnejšie ako ku akcii Globsek. Už len posledná otázka k Globseku. Sú naši policajti uspôsobení na takéto veľké podujatia z bezpečnostného hľadiska? To je jedna časť otázky. A druhá časť otázky, keď sú sústredení na, na jednu akciu, nie je potom ohrozená alebo eliminovaná bezpečnosť slovenského obyvateľstva, lebo chýbajú na druhej strane? Myslím si, že nie. Bratislava vždy zvládala tieto veľké akcie. To znamená, že v zmysle nejakých pokynov aj prezidenta policajného zboru si vie zabezpečiť sily a prostriedky aj z iných krajov. Bo, robilo sa to tak v minulosti bežne, to znamená, že sú schopní zabezpečiť a oni sa aj na to pripravení, majú možno rôzne operačné plány na to, ako takéto akcie zabezpečiť. Takže myslím si, že ako Bratislava vždycky v tomto bola dobrá. Uh, áno, Ivan popisuje všetky tie veci uh, uh, tak, aby to bolo zrozumiteľné, pretože uh, v Bratislave existuje špeciálne operačné centrum pre zvládanie takýchto udalostí. Sú tam vyvedené skoro všetky mestské kamery a to nemám na mysli len policajné, ale všetkých subjektov, ktoré disponujú kamerovým systémom. Je to veľké riadiace operačné centrum. Uh, celá tá príprava a priebeh tej akcie je Pak sofistikovane riadený, čiže to nie je nejaká, nejaká len samoriadenie alebo náhoda a improvizácia. No a áno, vypomáhajú často priodlá hrozieba tej veľkosti, tej udalosti aj zložky z iných krajov a vždy sa musí zachovať to nevyhnutné minimum na udržanie tej bežnej vnútornej bezpečnosti. Stojí to sa samozrejme nejakú nadčasovú prácu v tomto prípade, pretože neviete teda úplne vychádzať z tých základných stavov, ktoré sú priamo v službe. A sú to tie náklady, o ktorých Ivan hovoril, že budú určite vysoké. Čiže môžeme povedať, že Bratislava počas nasledujúcich dní bude mimoriadne bezpečné mesto? Asi áno. Vzhľadom na vysoký počet policajtov, tak áno. Chcela by som teraz prejsť k ďalším záležitostiam. Na čele ministerstva vnútra je nový minister. Je to pán Ivan Šimko, ktorý nie je neznámy. Je ešte krátko na to, aby sme hodnotili jeho pôsobenie. Z toho, čo doteraz povedal, vieme, že bude bojovať s dezinformáciami, že zváži výmenu šéfa SIS z Alača, ponechá si policajného prezidenta pána Hamrana. Ako ste vnímali túto zmenu a jeho vyjadrenia? Pán Ševčík boj s dezinformáciami ako hlavný, hlavný, teda hlavná úloha, tak to je trošku scesné. Pretože kto povie, čo je to teda tá dezinformácia? Kto určí, že ktorá, ktorá, správa alebo informácia je dezinformácia? To je také trošku, trošku také ako zavadzajúce. Čo sa týka týchto personálnych zmien alebo nezmien, tak by som povedal, že pán Hamran tam nemá čo robiť, pretože on rozložil tú políciu. Keď nastúpil, tak vykrikovali o tom, že urobia nejakú reorganizáciu, a nejaké zmeny alebo niečo také. Áno, urobili pár zmien na nejakých riadiacich postoch, ale absolútne žiadna reorganizácia neprišla. To znamená, že na začiatku najskôr vykrikovali, že je veľký počet policajtov na počet obyvateľov, začali úplne nelogicky a chaoticky napríklad blokovať tabulky, keď na okrese odišiel nejaký policajt, tú tabulku zablokovali a nedovolili obsadiť. Čím vznikali napríklad okresným riaditeľom alebo riaditeľom obvodného oddelenia problémy s ustanovením služieb alebo tých základných činností policajného zboru, ktoré podstaví. má. A napríklad zablokovanie tabulku napríklad na kriminálke. Na kriminálke. Tabulku myslíte tabulkové zaradenie miesta. miesto? Áno, ako ta, po, policajné miesto napríklad na kriminálke robia vždy dvojičky a napríklad zablokovali jednému tabulku a ten druhý zostal úplne sám vysieť vo vzduchu. Bolo to úplne nelogické a také by som povedal chaotické. Tým určitým spôsobom aj, aj znefunk znefunkčnili, ale urobili veľa problémov pri hlavne postavení hliadkovej služby. Ďalej, ďalej, čo sa týka ostatných, ostatných druhov služieb, založili nejaké útvary s celoslovenskou pôsobnosťou, ktoré absolútne zase nezvládli, pretože na, naťahali tam policajtov, ktorí slúbili triedy, slúbili im kancelárie, počítače, neviem čo všetko. Nedostali nič. Dokonca niektorí tam prešli s pôvodnými napríklad štvorkami, triedami na sedmičku triedu, ani tú platovú triedu nedostali. Nemajú počítače, nemajú na čom tlačiť, dokonca nemajú ani kancelárie. Len preto, aby sme vytvorili nejaký útvar, len aby sme mohli napríklad čerpať eurofondy. Takže zbytočne, zbytočne, vytvorili zase, zase nejaké nové útvary, napríklad Enviro, hej, a decentralizovali to nejakým spôsobom a po Slovensku vytvorili len nejaké pracoviska, aby zabezpečovali napríklad vyšetrovanie tohto druhu trestnej činnosti. Takže urobili v niektorých veciach chaos, a viac menej, viac menej preto odchádzajú aj takí skúsení policajti, ktorí... Dostaneme sa, na to... sa hneď k tomu policajnému výroku. Pán Gašper, keby ste vedeli nejak okomentovať tú zmenu a tie prvotné vyhlásenia, mm. ktoré sme počuli od ministra. Ja som pozorne počúval, čo povie pán Šinko pri nástupe a aj som na to reagoval už na sociálnych sieťach, pretože som zostal vážne zaskočený a prekvapený z tých reakcií a z tých výrokov. Na úvod to vyzeralo tak, že ide hajiť teda základné princípy demokracie a, a, použil tam aj vetu, že chce pomôcť, aby a, rezort vnútra je ten, ktorý tú bezpečnosť a tie zákonnosť voľby bude mať tiež vo významnej miere na starosti, najmä tie zákonné voľby. Všetci sa tak trošku nastavili, že asi, asi ide ten správny muž do pozície. No ale potom prišli tie ďalšie vyjadrenia a Ivan jedno spomenul, priorita boj s dezinformáciami. Keď to ja preložím do tej zrozumiteľnej reči, z môjho pohľadu to bude snaha eliminovať iný názor. Kritikov. Zablokovať pomocou nástrojov bezpečnostnej politiky kritikov, zabezpečiť to, aby niektoré médiá, sociálne siete nemohli fungovať, prípadne prinášať ten iný názor a účelo vstúpiť do predvolebnej kampane v prospech nejakého politického názoru. Okrem toho e, vyhlásenie, že, že teda je spokojný s odborníkom Hamranom. E, Ivan už povedal na adresu Hamrana veľa, aby som o ňom mohol jednu celú reláciu rozprávať. Mm. Zažil som ho ako podriadeného a, a robil som dosť veľa preto, aby ten človek odišiel. Sú to zložitejšie otázky z hľadiska personálneho, ale jednoducho to je presne rozvracač vzťahov na pracovisku. A, ten, ktorý priniesol určite do policie len zlú energiu a zlú emociu. E, takže ja som sklamaný z toho, čo povedal pán Šinko, pretože bolo tu niekoľko chaos jeho predchodcu Mikulca, ktoré sa môžeme úplne nazvať ekonomickými, možno podozreniami, alebo s podozreniami z ekonomickej trestnej činnosti, viť vrtulníky a iné služby pri, pri zvládnutí migrantov a ďalšie by som povedal obstarávania. A ja som predpokladal, že dá urobiť audit k týmto veciam. Máme tu rozhodnutie súdu o uzemnení vrtulníka. Napriek tomu, pán Mikulec no? pokračoval v nákupoch, podľa mňa neefektívnych, neekonomických. To bola jedna oblasť, ktorú mohol zadeklarovať. Otázka toho, že čo, čo ďalej s manipuláciami v trestných konaniach, veď. Nežil pančinko na Marse do teraz, ak žil tu na Slovensku a vnímal, čo sa rok, dva prináša do mediálneho prostredia o podozreniach z manipulácie, závažných trestných veciach, tak by mal tomu z mohleho pohľadu sa ako prvému vyjadriť, či idem s tým niečo urobiť. Zriadenie novej komisie potom tom týme oblúk sa úplne žiadalo a bol by to signál, že, že je tu vola objektívne prešetriť aj manipulácie. Nič také som nepočul. Čiže... Pre mňa to je veľké sklamanie a v zásade toho vnímam ako človeka, ktorý má len prikrývať všetko to, čo tu doteraz skrýl Mikulec a prípadne zasiahnuť do volie cestu boj s dezinformáciami e, opäť v prospech niekoho. Takže to je také zjednodušené a charakteristika, ktorú ja vnímam momentálne vo vzťahu k pánovi Ivánovi Šimkovi. Čakal by som od neho, že napríklad dôsledne od, odťahne inšpekciu od celého toho chaosu, ktorý tu vznikol, pretože tam prišiel človek, ktorý prišiel od Mikulca, hej, či od Hamrana, takže tam by, tam by malo byť nejaký dôsledný nejaký postoj k tomuto, aby sa napríklad tá inšpekcia už ozaj rozbehla, čo sa týka toho vyšetrovania tej trestnej činnosti tých vyšetrovateľov, čudovci apači, či ak nazývajú, pretože tam je skutočne veľmi veľa pochybení a viac menej ako tá trestná činnosť tam je preukázaná, aj to manipulovanie so spismi. No a toto som tiež očakával, že viac menej tú inšpekciu si zoberie viac pod seba a aby teda konali zákonne a podľa teda... K tomu policajnému zboru, pán Gašper, vy ste boli najdlhšie slúžiaci policajný mm -hmm. prezident. Bolo to od roku 2012 do roku 2018. 18. Presne 2207 dní to bolo. Uh, pokúšali ste sa nejakým spôsobom aj reformovať, uh, alebo ako by som bola nahradiť, boli tam určité dvojité pozície mm -hmm. a spolu s ministrom vnútra Kaliniakom ste sa snažili to nejak zoptimalizovať. Uh, vy, pán Ševčík, ste boli na Uboku, čo je predchodca Naka. Vieme všetci, akú má Naka aktuálne povesť. Uh, keby ste ste vedeli nejak okomentovať, že za vášho pôsobenia, a v, ako vnímate ten policajný zbor celkovo e, a aj NAKA, alebo veľa teraz počujeme o NAKA spoločnosti, vtedy a dnes? Tak ja, to je, to je téma, ktorá je zase veľmi široká, ale pokúsim sa vybrať z toho tie podstatné veci. E, Viete, väčšinou s príchodom nového ministra, nového policajného prezidenta sa obvykle najviac objavuje často slovo reforma, zmena, ja keby sme áno. všetci potrebovali stále niečo meniť. A úkor konzistentnosti. áno. popri tých troch, štyroch rokoch fungovania potom zase sa už policajti naučia v nejakej novej štruktúre fungovať a zase príde niekto a zase to celé mení a prevracia. Ja som si preto aj povedal, že zmeny, ktoré budeme robiť, budú buď upravovať... E, vtedajší systém, vtedajšiu organizačnú štruktúru a vylepšovať, alebo odstraňovať tie e, rozpory, ktoré tam sú a nezrovnalosti. A ak niečo vytvoríme nové, tak to odkonzultujeme so širokým, by som povedal, spektrom od policajtov z ulice, aby to malo dlhšiu životnosť len než životnosť prezidenta Gašpara. A, a dbal som na to, aby to bolo aj s odborármi konzultované máte tam obmedzujúce opatrenia, že nesmete prekračovať mzdové prostriedky, ekonomické prostriedky na, na, budovy a iné veci. Čiže je to v podstate veľmi zložitý proces a ak sa niekomu zdá, že úsknete prstom a urobíte reorganizáciu, tak takto to určite nie je. A čo, čo, sme prípadne to podstatné robili? No, máte pravdu, urobili sme typizáciu napríklad obvodných oddelení. Napriek Slovenskom boli oddelenia, ktoré nezodpovedali veľkosťou tomu, aké územie vykrývajú, akú trestnú činnosť. Riešil sa problém medzi prvým, druhým, tretím typom, hovoríme o veľkosti, R boli tam rôzne riadiace príplatky, proste veľa, veľa nespravodlivosti sme museli napraviť a, a myslím, že sa to úspešne podarilo. Obdobne sme robili reorganizačnú štruktúru pohotovostných policajných útvarov. Na rovnakej pozícii bol niekto v 8. platovej triede, pred Slovenskom niekde v 4. platovej triede. Robili sme ďalšie zmeny na odboroch kriminálnej policie. Vylepšovali sme ten stav, ktorý bol zavedený mojim predchodcom, pretože sme zase oddelovali úsek vyšetrovania od kriminálnej policie, aj keď pod jedným velením, ale nie tak, ako to bolo predtým v zmiešanom nejakom pomere a proste v chaose. Ďalej sa pripravovala a urobila veľká reorganizácia úradu hraničnej cudzineckej policie. Bola pripravená typizácia okresných rejiteľstiev na dva typy, od veľkosti opäť záležalo a robili sme intenzívne na istom zjednotení krajských a okresných dopravných inšpektorátov, kde ste opäť nachádzali od Stropkova po Bratislavu. Bolo, len aby to poslúchač pochopil, 12 rôznych typov štruktúr tých dopravných inšpektorátov. Bol tu veľký projekt, ktorý mal na starosti skôr minister vnútra, a správa, to sú tie kontaktné miesta s občanmi a to tie obsluhy k tým dokladom. E, prišli sme, boli prázdne sklady na uniformy a chodili ako na Balkáne, jeden v maskáčoch, druhý v, v, si kupovali v army shopoch tie, tie uniformy. Zabezpečili sme plnú vybavenosť, zavedli sme nový typ uniformy z kvalitných materiálov, Goratexových. Bolo by toho veľa, čo môžem povedať, ale ešte možno k tej nake na záver. E, a ešte možno poznámka. Viete, na tej tlačovke väčšinou prezident chodil, aby e, interpretoval alebo ponúkol informácie o nejakých kauzách. O tom, že ste zreorganizovali takú súčasť, e, takú štruktúru, o tom sa nerobia tlačovky. To je bohužiaľ robota, ktorú neviete predať. A k tej nake. S mojim príchodom sa tlačilo z ministerstva financí a bolo to vo volebnom programe, že bude sa zefektívňovať boj proti daňovým podvodom a, a to, bolo, to znamenalo aj vytvoriť na to inštitúcie vo všetkých tých subjektoch, ktoré, ktoré sa na tom podielali. A my sme preto vytvárali Národnú kriminálnu agentúru ako jeden z prioritných cieľov bol zlučiť tie dva úrady, kde Ivan bol riaditeľom, čiže úrad boja proti organizovanej kriminalite, úrad boja proti korupcii, do jedného útvaru, jednak zdieľať vzájomné informácie správodajské operatívne špecializovať policajtov na daný druh trestnej činnosti a tam vznikla aj tá Národná jednotka finančnej policie, ktorá mala zásadný podiel pri tvorbe tej daňovej kobry. Takže nič nebolo samoučelné, všetko malo svoje zdôvodnenie. No a čo ja najviac som sklamaný, lebo ja si pripisujem zásluhy na tom, že sa vytvoril aj policajný Facebook, ako že sme prišli ako policia na sociálne siete nie s tým úmyslom, ktorý tu vidíme dnes. Toto to bude samostatná otázka, ale áno, <hý> <Ale>, to. <hý> ale teda chodil som po rôznych stretnutiach s polisanými prezidentmi štátov EÚ. počúval som príspevky, ktoré hovorili o komunikácii s občanom, o sociálnych sieťach a, a všetci s tým už ako tak žili, len my stále nie, takže nakoniec sa zámer to. Podarilo bol, záver, zámer a bol aj dobrý. úvod podľa mňa bol veľmi dobrý, aj sa to dobre rozbehlo. Kam sa to zvrhlo, to už je, je druhá otázka. Pán Ševčík, ako vidíte, naka včera a dnes... No tak, policii jednoznačne chýba nejaká koncepcia stabilizácia a rozvoja na dlhú dobu, napríklad na 15-20 rokov. Aby sa, ako Tibor hovoril, nestalo to, že s príchodom nového riaditeľa je nová organizačná štruktúra a nejaké nové, nové útvary. Samozrejme, že taký, taký nový policajný prezident by mal mať nejaké kolegium odborníkov, starých bývalých skúsených policajtov, ale vyhľadať si je napríklad najdlhšie slúžiacich policajtov, ktorí slúžia na hliadka. Máme napríklad starých nadpraporčíkov, ktorí slúžia na tých obvodných oddeleniach roky, rokuce a tí by vedeli povedať presne ten nejaký model, ktorý by bol vhodný na ten výkon priamy služby. No a samozrejme, samozrejme, že porozmýšľať napríklad aj nad decentralizáciou niektorých útvarov, pretože Bratislava není popok sveta, aby tu boli vedenia celoslovenských pôsobiacich útvarov. Mohlo by sa to decentralizovať aj do iných krajských miest a dať príležitosť aj tamtým policajtom na nejaký ten kariérny postup. Povytváralo sa teraz množstvo napríklad útvarov, ktoré, ktoré vytvára, ako riešia napríklad envirokriminalitu alebo extrémizmus. Pričom napríklad, kedy si to riešili obodné oddelenia alebo okresné riaditeľstva. Na týmto by som tiež asi začal rozmýšľať, že vrátiť to naspäť na tie okresy a na tie obvodné oddelenia, pretože ak má prísť nejaká envirokriminálka do nejakého zapadnutého obvodného oddelenia, kde sa stal nejaký trestný čin, hej, ktoré predtým riešilo obvodné oddelenie, tak aj takto v konečnom dôsledku bude objasňovať to obvodné oddelenie. Pretože oni na to nemajú ani sily, ani prostriedky, ale nie, ani tú osobnú miestnosť, znalosť na to, aby sa takýmito vecami, vecami zaoberali. Čo sa týka týchto vysoko špecializovaných útvarov, ako, ako je NAKA, ja som predtým riadil UBOK, ako Úrad boja proti organizovanej kriminalite. A tam sme si vždycky vyberali najskúsenejších a najlepších policajtov z okresov a krajov. To boli vždycky, vtedy bol generál Packa, bol prezident a ja som sedával každý týždeň u neho a riešili sme personálne zmeny, pretože napríklad, keď som chcel policajta z kraja, tak krajský riaditeľ ho nechcel pustiť, ale ja som ho zase chcel ako preťahnuť sebe. No a generál Packa vždy ako najbližšie spoločný nadriadený musel riešiť tento problém, ktorý vznikol a tam vznikla taká zaujímavá situácia. Opýtal sa krajského riaditeľa, prečo ho nechceš pustiť? Lebo je najlepší. A prečo ho ty chceš? No lebo je najlepší. Takže to bolo aj určité ocenenie práce toho policajta, ktorý sa teda dostal v rámci nejakého kariérneho rastu na špecializovaný útvar. A viac menej sme mali vždy takýchto veľmi kvalitných policajtov. Teraz keď to tak sledujem, tak tam sa dostane hocikto asi teraz na tunáku. Hej. Mladí, neskúsení, vyšetrovateľia. Dokonca som počul, že aj jeden z tých Apačov je vyšetrovateľ, ktorý prišiel z, priamo z akadémie, lebo na akadémii si spravili tie vyšetrovateľské skúšky. Sú tam Hej. ľudia z ovodných oddelení preskočení. Hej. Okresné... A prišli priamo na takýto útvar, poviem vám na rovinu. Vyšetrovateľ, ktorý nespravil na okrese obyčajné alimenty to je zanedbanie povinnej výživy, tak potom nevie, čo je to poriadna vyšetrovateľská robota. Pretože videli sme to aj na tých rôznych pochybeniach pri tých veľkých kauzách. Je, keď prišiel napríklad na vraždu Kuciaka vyšetrovateľ v hodnosti kapitána, tak nastúpi ako poručík, za dva roky má nadporučíka, za tri roky má kapitána, potom je major za štyri roky, takže to znamená, že on má odsúžených od 5 do 9 rokov ten je vyšetrovateľ. A to je dosť málo na to, aby robil takéto vysoko ako nebezpečné trestné činy, pretože tie skúsenosti podľa mňa nie sú až na takej úrovni, aby hneď napríklad naskočil do takéhoto vlaku. Nadviažem na to, čo hovoríte, že tá NAKA vážne mala v minulosti povesť, že to bola vážne elitná jednotka, robili tam elitní skúsení policajti a bola to česť pre niekoho robiť tam. A tí policajti takisto mali vážnosť medzi ľuďmi. Tak keby ste mohli teda nadviazať? No, treba Trošku ale zobjektivizovať jednu vec, viete, personálna situácia v policajnom zbore prechádza nejakým vývojom a najmä čo sa týka omladzovania celého zboru, pretože sú boli tu isté generačné výmeny, prichádzali vždy s nejakým strašením, že, že budú sobraté sociálne dávky znížené a neviem čo všetko, tak vtedy tak hromadnejšie tí policajti odchádzajú. Mení sa samozrejme doba, mení sa ekonomika. Niekedy tu bol nábor, aby sme vôbec niekoho dostali. Potom mali obdobie, kedy sme si vyberali. A to všetko má dopad na vybavenie už obodného oddelenia, okresu, kraja a centrálnych útvarov. Nie je potom ničím neobyklým, že začína riadiť 5-ročný policajt, 7-ročný policajt. Že potom sa znižuje tá požiadavka na tú kvalitu, lebo proste nemáte odkiaľ. A je to dlhodobý problém, ktorý má zase niekoľko, by som povedal, Dlhodný, faktorov, ktoré, ktoré, to ovplyvňujú. Počnúť s dostatočným prostriedkom na zaplatenie, lebo ak začínate s minimálnou mzdou, s tou začínajúcou mzdou policajta nízko, že má vyšší plat predavačka v Lidli v Bratislave, no tak ťažko môžete očakávať, že príde sem nejaká kvalita. V Stropkové to problém nie je z hľadiska zamestnanosti, takže tam skôr nájdete aj kvalitnejší substrát personálny. No a, ale Ivan má pravdu, to všetko sa potom odráža na tej kvalite tej práce. A ak to je spojené ešte s politickou objednávkou, čo ja vnímam momentálne ako najaktuálnejšie vo vzťahu k Nake, No tak už potom zoberieme hocko, kto sa podpíše pod uznesenie, aby mohol obviniť Fica, a to jedno koho, hej, z politických nejakých predstaviteľov. A sú aj takí, ktorí si povedia, ja to podpíšem, ja s tým problém nemám. Takže ak sme sa dostali až do takéhoto stavu, to je celé zlé. A posledná poznámka. Dnes ovláda najmä tú, tú bratislavskú časť Národnej kriminálnej, kriminálnej agentúry v zrátane celoslovenského riaditeľa vlastne Čurilovská mafia, ktorú kryje Hamran. A sú to policajti obvinení právoplatne, ktorí sú obvinení nie za to, že sa pobili v krčme, ale za to, že pri výkone svojich právomocí urobili nejakú protiprávnu činnosť. A oni naďalej vykonávajú tú právomoc, pri ktorej už raz porušili zákon. To je úplná absurdita. Napríklad to ten Šimko mal na to absolútne hneď reagovať a povedať, to je nepripustné. Ako, akú vieru môžu mať spravodlivosť a objektivitu občania, keď vidia, že tí, ktorí sú uvidení zo so závažnej, naďalej vyšetrujú a naďalej môžu manipulovať trestné konania. To je prvý, jeden z hlavných znakov právneho štátu, je viera v spravodlivosť, alebo že si tá väčšina občanov myslí, že áno, že táto krajina je spravodlivá. Takže to je na margo toho ešte. Ale to zase aj o tých riadiacich funkcionároch. Pretože Tibor bol prezident, ja som bol šéf inšpekcie. A keď sme policajtovi vyznesli obvinenie hej, napríklad, tak sa automaticky začalo prepušťace konanie podľa na to zákona. Je zákon, na to je paragraf. Áno, áno tak sa automaticky začal. Nehľadilo sa na to, že kto to je, čo, čo robí, akú kauzu robí, alebo proti Musí komu byť postavený ide. Mimo tak sa, samozrejme, že hneď... Nie povyšený, nie, automaticky sa začalo konať. My sme sa s tým neparali. absolútne. My sme mali v tomto čisto, ako by sa dalo povedať. sú, sú zo zákona dve možnosti. Postaviť policajta mimo výkon služby, kedy poberá doma minimálnu vzdu a čaká na výsledok toho konania trestného alebo ho okamžite prepušťať z tých dôvodov, ktoré stačia na prepustenie a do budúcna nemusia stačiť na odsúdenie. Oni splňajú práve tento atribút, pretože majú pravoplatné uznesenie, uznesenie môžu, môže to byť na škodu a dobrú povesť policajného zboru a dokonca môžu zasahovať do vlastného trestného stíhania. Poviem vám prečo. E, väčšina svetkov okolo konania Čurilu, Ďurku, Sabotu, Mašina to sú ľudia z ich z okolia, to sú ich, ich podriadení dnes, v niektorom prípade, sú to ich kolegovia z rôznych kancelárií, ktorí o tomto všetkom niečo vedeli a môžu svedčiť. Tak ako to môžeme vnímať z hľadiska objektivity, keď, keď práve tí, ktorí majú voči nim svedčiť, sú v ich podriadenosti, alebo sú to ich kolegovia, pretože oni stále sedia v tých kanceláriách. To je úplne absurdné, hej. To, to neviem, ak je obhajiteľné. To je obhajiteľné len tak, že im chcem pomôcť a to už je zastresný čin, pretože Hamran podľa mňa sa dopúšťa trestného činu schvalovania iného trestného, trestného činu. činu, ktorý spáchal Čurila a Takže už Keď si oči... človek len prečíta prísahu policajtov, tak tam sa hovorí, že budem sa riediť ústavou, zákonmi a všeobecne Áno. záväznými zákonnými predpismi a pokiaľ vidíme tie kauzy, kde sa manipulujú trestné konania, tak už len tá, tá prísaha je, o hovorím o zákonoch, Áno. je porušená. Tak bude zaujímavé v budúcnosti, napríklad otvoriť tzv. ZOTKY, záznam o odmenách trestov. Pretože... <laughs> Čo znamená? Tam sa píšu všetky odmeny, to je také lajstro v personálnom spise. O finančné odmeny? Áno, finančný odmeny, tam sa píše každá odmena, ktorú dostala, dostane a to bude zaujímavé takéto niečo otvoriť. Hej. Dúfam, že sa to dostane potom aj na verejnosť, pretože Spätne, uh, máme no. informácie, samozrejme to mimoriadne povýšenie, ustanovenie do funkcií, ale aj finančné odmeny a benefity dostávali kadejaké. To znamená, že ozaj to bude veľmi zaujímavé a preto sa možno tak zúbavým nechtami brani aj táto garnitúra, aby sme sa k tomu nedostali. Uh, odmeny, viete, boli jeden z nástrojov na kupovanie si tých rozhodnutí. A Niektorí policajti z hľadiska motivácie možno stačili tie odmeny, niekomu povyšenia, niekomu možno ešte viac. To sa fakt budúcnosť ukáže a dozvieme, že ako to bolo. Ale v tom personálnom spise je prehľad aj o týchto odmenách, o trestoch, o pochvalách. A na to hovorím, že, že čo tých ľudí viedlo a motivovalo, by bolo potrebné to objektívne vyšetrovanie a ten nezávislý tím. Ja síce som kritizoval za to, že, že minister Šimko ho nezriadil na novo, ale z môjho pohľadu by ho mala zriadiť generálna prokuratúra, mala by si vyžiadať policajtov do toho týmu a v úzkom kruhu teda riešiť všetko to, pretože ak sú Čurilovci vo výkone naďalej, tak videli sme, čo predviedli pri tej Santusovej práve preto, že boli vo výkone a že to vyšetrovanie mohli ovplyvňovať aj proti policajtke Santusovej a policajtom inšpekcie. Ako? Policajný zbor popri Armáde Slovenskej republiky je najväčší, je najväčší zamestnávateľ, zamestnáva 21 tisíc policajtov, to znamená, nie všetci policajti sú, sú naka alebo sa správajú podľa toho, ako sa správajú policajti naka, to je jedna vec. Druhá vec je, že nevideli sme tu, myslím si, že nikdy v histórii môžete kontrovať. Odliv 4 tisíc policajtov za 3 roky, ktorí je to dôsledok toho, že sú tak demotivovaní z toho, čo sa tu deje. Jednak nechcú sa zúčastňovať tých špinavostí, ktoré, ktoré sa dejú. Takže aby sme boli, boli féroví, policajný zbor je 21 tisíc ľudí a je tam veľmi veľa férových ľudí, poctivých policajtov, vyšetrovateľov, ktorí bohužiaľ sú potom onálepkovaní tak, ako vidíme týchto policajtov znaka. Odišlo, odišlo, veľmi veľa kvalitných, kvalitných policajtov, napríklad aj toho vyšetrovateľa, čo mu znesli obvinenie, to ML. He. Bol to veľmi, veľmi ako fakt, akože špičkový vyšetrovateľ, ktorý sa vyznal hlavne v tých ekonomických trestných či činnostiach. Ale takýchto ľudí, ako vyštu zo svojich kurov títo preč. Takže ako strácame, strácame veľmi veľa a potom je to veľmi, veľmi ťažké ako naprávať. Policajti, ktorí odišli, títo najskúsenejší, jednak aj to, že mali odslužené roky, ale nie je tu ten minister, ten, taká bašta alebo záruka toho, že chlapi zostanete. Ja vám garantujem, že všetko zostane tak, ako má byť. Pretože uh, máme určité policaj, policajti, určité sociálne istoty a hlavne o tie nám ide, aby sme ich naďalej mali. To aj drží ten veľký zbor pokope, aby tí ľudia nemenili často zamestnanie, alebo viete, na je ma uh, prezident policajného zboru, tak tomu hodí služoba a inde, pretože napríklad... A ten trh práce je veľmi pružný a dokáže sa robiť tie peniaze aj niekde inde. Tých ľudí tá robota baví hej, a veľmi, veľa ľudí odchádzalo takým znechutením, že, že toto sa už nemalo stať takýmto spôsobom, aby sme odchádzali za, ta, za takých okolností, že ani ruku vám nepodajú. Ja, ja, som odchádzal za Mikulca, mne dali nejakú medailu po roku, ma zavolali, že niečo mi dali, hej. A so mnou sa napríklad lúčila referentka, obyčajná referentka Baba, ktorá ma mala na starosti, keď som teda slúžil v Prahe. A tá mi podala ruku a poďakovala mi tak súčasný prezident Hamran policajný dal zrušiť všetky potrety na policajnom prezidiu, pokiaľ viem, je tam len biela stena. Ale ja si myslím, že prioritou nového ministra vnútra bude musieť byť vybudovať opäť dôveru v políciu, tak ako možno ministra spravodlivosti vybudovať dôveru v sudcovský stav, pretože videli sme tu za tri roky taký rozklad, že bude to, myslím si, že by to malo byť priorita. No, ja ešte možno k tomu, k tej personálnej situácii jednou vetou. E... To, že tí policajti v takom masívnom počte odchádzajú, alebo že dnes je tak masívny podstav, má zase rôzne dôvody. A je okrem tej klímy v policajnom zbore, ktorú nastavuje Hamran s Mikulcom a nastavili, a podmienky pracovné, aké sú, sú to predovšetkým tie mzdové náležitosti. My sme s tým 6 rokov tiež bojovali, aby sme dokázali nejakým spôsobom reflektovať tie ekonomické životné náklady do tých platov. Nie je to jednoduché, lebo iné sú v Tropkové, ak už hovorím, často porovnávam iné v Bratislave e, životné náklady a iné, každá služba má, jak všetci hovoria, svoje riziko a vždy, každý si vie odvodniť, že potrebuje aj rizikový príplatok, ten najvyšší a podobne. Takže boj s so mzdami policajtov je nekonečný boj a e, to je aj ale takým prvým nejakým znakom toho, že či o prácu policajta je záujem alebo nie je záujem. No a súhlasím s tým, že tá dôvera sa začína najprv u policajtov, svojmu zamestnávateľovi a potom samozrejme spokojný policajt bude aj zrejme spokojný občan vo vzťahu k výkonu jeho služby. My sme v istom okamihu chceli urobiť taký prieskum vnútri v policii. Aj sme mali debatu s jednou prieskumnou agentúrou, ktorá mala zisťovať, aký je vzťah policajta k svojej práci. Či sú to tvrdí žoldáci a idú len do práce kvôli mzde alebo to berú ako trošku viac než len to povolanie a, a od toho potom zase nastaviť niečo do tej personalistiky. Je tu, sú tu veľké rezervy, pretože ten kariérny postup e, nie je ešte stále dobre zadefinovaný, vzdelávanci, aktivity v policii sú, sú tiež ten, rôzne, a, ale zase si myslím, že teraz bolo pramahrané obdobie troch rokov, ktoré bolo úzko zamerané na, na boj s politickým nejakým súperom a na tú politizáciu tiež chcem povedať jednu vetu aj v tejto relácii. Áno, najväčšia časť policajtov je tá, ktorá zákon dodržiava a nemôžeme zamieňať skupinu policajtov na NAKA Bratislava 2, okolo Čurilu, Daňka a, a, podobne so všetkými a so všetkou ich prácou. Aj na tej NAKE je veľa čestných a poctivých policajtov, ktorí sa na to pozerajú s veľkým, by som povedal, odstupom. Nie sú ochotní sa podielať na týchto nezákonnostiach, ale samozrejme sa boja ozvať. Dneska sa neozve nikto, ja pretože používa sa, to musím povedať, také, také slovičko a tie informácie znútra sú takého charakteru, že, že keď je niekto nepohodlný, tak ho navštívi nadriadený a povie, stratil si dôveru. Zákon niečo také nepozná. Buď si svoju robotu robíš a sú dôvody na to, aby si z tej či funkcie, či, či z pozície odišiel, ale nemôžem ti povedať len slovičko, že si stratil dôveru. Divím sa, že sú policajné odbory ticho, pretože pri takýchto personálnych rozhodnutiach by mali byť a mali by na to poukazovať. A ešte jedna poznámka. Slávny paragraf 35 odsek 2 ide o odvolanie funkcionára bez udania dôvodu. Bolo to dosť často medializované, že či je to dobrá úprava, nedobrá úprava, alebo určite je to v rozpore aj s ústavnými právami, pretože... Ak si to presadili. Každý má vedieť, z akého dôvodu musí odísť. Za môjho posobenia s ministrom Kalinákom sa nám podarilo tento inštitút zo zákona dostať preč. A dôvody na to, aby vás niekto z tej funkcie mohol odvolať, musia byť jednoznačne vydokladované. A to preto, že ste neodborník, že to zle riadite, že máte iné pochybenia, porušenia a potom áno. Ale títo si to rýchlo otočili, tak jak to je s voľbou prezidenta. Zrazu zistili, že to treba politicky riešiť. Zrazu zistili, že je pohodlné 35 odsek 2 a odvolať funkcionára len tak. To sú všetko tí demokrati ktorí sa toľko oháňali zneužívaním policie a najhrubším spôsobom ju zneužili za tieto tri roky. Ak hovoríme o dôvere aj obyvateľstva voči policie, ja si myslím, že tá už bola naštrbená, pretože policia si myslím, že bola dosť nadužívaná počas protikovidových opatrení a tí policajti mali takú úlohu strážca tých nepopulárnych opatrení, opatrení. ktoré dala vláda, čiže ľudia ich začali nenávidieť. Takto. Ešte viažiť? sa vrátim napríklad obyvateľstva, napríklad týmto špecializovaným útvarom, 99,9% ľudí nezaujíma, aká pretože tí ľudia žijú v tých regiónoch, tam zaujíma ich tá, hlavne tá bezpečnostná situácia v tom regióne, kde žijú. Či mi ukradnú bicykel alebo auto, alebo či môže dieťa večer pustiť na diskotéku. Toto, toto ich zaujíma a ostatné, ostatné, ich nezaujíma. To už je tá vyšpičkovaná, tá trestná činnosť, vo o, ktorú sa opierajú teda tieto špecializované útvary, a ktorá sa týka teda nejakých tých osobností v úvodzovkách. No ale, ale by som povedal, že tieto, tieto veci, čo sa diali počas tieto, toho korona šialenstva, vymyslenej pandémie, veľa ľudí som počul rozprávať, že, že policajti majú poznať ústavu. Viete, ten, keď, majú čo? že poznať. majú poznať, ústavu. ústavu. Viete, ten policajt ráno prišiel do roboty, obliekol sa, išiel na inštruktáž a to, čo sa preneslo na nich z ministerstva, on nemá šancu skúmať, on nemá šancu v tej inštruktáži napríklad si pozrieť, že ale toto je protizákon a teraz odbehne do kancelárie, bude sa hrabať v niektorých, niektorých nariadeniach alebo v zákonoch alebo v ústave toto všetko prichádzalo z ministerstva. To oni za toto všetko, čo sa dialo v spoločnosti, môže ministerstvo, pretože odtiaľ dochádzali pokyny, ale tí policajti hovorí, nemali, nemali, absolútne žiadnu šancu to nejak porovnávať s nejakými ústavnými zákonmi, alebo teda či také niečo môžu alebo nemôžu robiť. Samozrejme, už tá prehnaná nejaká agresivita alebo, alebo nejaká, neviem, ak sa do toho vkladali veľmi, tak to už zase bolo na ich osobnostiach len doplním, pardon, ešte ma napadlo k tomu Tomášovi Emelovi, lebo ja sledujem tento prípad, však on bol obvinený, ale cez paragraf 363 3 bol zbavený obvinenia, no. že to bolo nezákonné obvinenie a pokiaľ viem, tak on sa teraz handrkuje s policajným prezidiom, sborom, že z, vlastne o náhradu bzdy, pretože bol postavený mimo službu, ano. má ústavné má rozhodnutie, tú 363, a e, zatiaľ teda sa nič nedeje, takže je to taký paradox. Ako, ne, neviem o tom, ale nedivím, som sa, že sa tak správajú, pretože tá Arogancie na, na, by som povedal, arogancie moci na vysokej úrovni z ich strany. K tomu ešte, čo Ivan povedal. Viete, ak je vyhláška obmedzujúca nejaké práva ľudí a je napadnutá na ústavnom súde a riešia experti právni, nechcíme, aby ten policajt z ulice to vedel rozhodnúť v tom okamihu a správne. Na druhej strane niekedy možno výkon tých niektorých opatrení bol záhranou toho, čo by si aj oni mali ako nejakou zvážiť a vyhodnotiť, lebo... Donúcovacie prostriedky je zo zákona niečo, na čo majú právo, ale aj na použitie sú uvedené nejaké dôvody. A to je na tom policajtovi trošku z toho subjektívneho hľadiska, ako ich vyhodnotí tie dôvody a či bude až tak extrémny, akým, akým spôsobom niekedy boli. Skôr si myslím, že šlo jednotlivcov a že, že tá väčšina policajtov je postavená pred úlohu plniť nejaké rozkazy a nehovorím, že sú to stroje, ale teda nemôžu si veľmi dovoliť diskutovať o týchto rozhodnutiach. Ale zase je to obdobie, ktoré môže prejsť nejakou inventúrou a môže sa povedať, že kto tu vydal protiprávnu vyhlášku, obmedzoval ľudí alebo spôsobil 20 tisícom ľuďom predčasnú smrť, lebo niečo také sa aj vyšetruje. bola to tak zložitá problematika, Hej. že poznáš Hej. to, že traja právnici, 5 právnych názorov Hej. a teraz chceme ja od policajta, aby napríklad to vyhodnotil, či je to v súlade s ústavou alebo nie. Ano. Ani ústavní právnici to nemajú jasné. Ale možno ešte poznámka, policajný zbor je aj represívny organ vo vzťahu k vynúcovaniu si nejakého práva. A na tej strane tej represie nemôžete čakať, že ten, kto príde do kontaktu práve s represiou, bude úplný nadšenca a bude obľúbovať policajtov. Takže to, ako by mali eventuálne mať dôveru a čo je spokojnosť a čo je nespokojnosť, samozrejme je možné o tom diskutovať. Boli obdobia, kedy okrem armády druhú najvyššiu dôveru mal policajný zbor. Mne sa ľúbilo na tom vždy, že že médiá, ktoré mali v tých prieskumoch 12-15% dôveru obyvateľov, moralizovali nad tým, že prečo má policajný zbor len 50 alebo 48%. To, to, je, to, je, to absurdné, že to, že im nedôverujú alebo že im len 12 alebo až 15% obyvateľov, tak to ich nezaujímalo. No a keď budete intenzívne tri roky krmiť občana nepravdou a budete formovať tú jeho mienku proti policii, tak neočakávajte, že v prieskume to vyjde v poriadku, pretože ak mu budete účelovo podsúvať len zlyhania, napriek tomu, že tu bude veľa pozitívnych výsledkov, položme si inú otázku. Bolo zvykom, že policajný prezident po ukončení kalendárneho roku robí odpočet, odpočet dopravnej nehodovosti, kriminality ako dvoch základných takých atribútov vnútornej bezpečnosti. Vy ste počuli, Hamrana, že by také Nieč. niečo robil? To je proste... A viete, prečo si myslím? Pretože z toho, čo som zistil na stránke ministerstva vnútra, sú výsledky horšie. Uh -huh. A no s tým sa hlasiť nechce, pretože... Aj keby to povedal, nemyslím si, že by sa našli médiá a novinári, ktorí by ho za to začali kritizovať. To, čo by určite robili v čase, keď sme my boli, alebo keď som ja bol policajný prezident. Takže občania vlastne ani dnes nevedia reálne, že ako to s tou bezpečnosťou to je. To je? Pokiaľ nepočúvajú nedostávajú... správu v a... generálnej ktorí majú nejakú štatistiku. A, ty ty a oblast si... trestných konaní, Ivan, prepáč, to je samostatný problém, pretože to, čo dokázali oni urobiť s trestným konaním, myslím najmä tá časť Danake, vytvoriť dvojaké kilometre, nie metre. Máme tu pomaly z môjho pohľadu ako keby subjektívne dva alebo tri trestné poriadky. Jeden Lipšicov, jeden Hamranov, jeden Čurilov. E, každý si ho uplatňuje po svojom. E, niektoré absurdity, ktoré by sme tu raz mohli rozobrať, je niečo hrozné, pretože toto e, to si myslíte, že je možné len v Burkina Faso a podobne. Bohužiaľ, je to súčasná situácia na Slovensku. Pán Šočík? Ty si robil odpočet, ale robili sme aj oceňovanie policajtov. Pamätáš, na konci roka vždy bol Vianočný koncert, kde sa, uh -huh. kde odmenovali policajtov. A takisto som nepočul, že by sa niečo také dialo. A dokonca sme pozývali aj bývalých prezidentov a teba si nikto nepozval. <laughs> Ináč, keď ste spomínali, pán Gašpak, ja som čierna ovca v tomto období. <laughs> keď ste spomínali ten zákon číslo 35, tak ja som počula, že keď prišiel, keď bol policajný prezident pán Spíšiak, tak neviem, či už tento zákon tedy bol v praxi. Áno, my so, my so, ale on, on ja. vyhodil veľmi, veľmi ľudí, aj, aj vás, aj pána Lúčanského, a oni sa z ničoho nič osytli na ulici. E, I i to zažil, zažili sme to všetci, bolo u nás minimálne 20 až 30. E, neho, nehovoríme o zákone, hovoríme o paragrafe. Pardon? Zákon je o štátnej službe da. a tento paragraf veľmi hrubo vtedy používali. E, ja som zažil takú situáciu, poviem za seba keď ma zavolal spíšiak, čo by prezident a teda mi oznámil, že, že nevie, či sa so mnou počíta. Bol som riaditeľ úradu boja proti korupcii a bol som v tom čase, tuším, jediný generál v policii. Dopadlo to tak, že nechali ma ešte chvíľu slúžiť, ako keby dokončiť kalendárny rok, jeden z hľadiska služobných rokov, na analytickej tabulke niekde vnitre a rozkaz mi bola vyhlásiť tam sekretárka, alebo nemali ani toľko nejakej úcty k tomu, aby vám prišli poďakovať, alebo povedať, že tak dobre robil si teda nejaké roky, máš hodnosť generála, asi by sa patrilo ti podať ruku a tu je rozkaz. Takže toto je, to bol stav. Vy ste robili a... v nejakom kološrote potom dva roky? Je, alebo nie, nie takto. Ja som, ja som bol, my sme boli partneri, bol však, korupcia organizovaná zločinu a za mnou prišiel Spíšak ráno, že so mnou nepočíta. Ja mu hovorím, že však, dobre, však, ako, že aby som teda si dal žiadosť, ja si žiadosť nedám, tak po obede došiel z 35.2. To znamená, oni to mali nacyklostylované, oni to nepriednávali ani s odborými, s nikým, hej, takto to vytlačili, z lepšie Lipšic to podpisoval ako na bežacom pase a bol som vybavený. Ráno som už sa hlásil v prievizi na okresnom riaditeľstve a normálne som, keď som prišla, videl ten rozkaz, ja som mal AB, tú, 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 tú euh, holú bosu triedu, normálne mi nedali nič, nesmeli mi nič dať tak som si to zhodnotil, že aj v akej som teda životnej situácii a som odišiel tiež preč. <laughs> a ešte, ešte, ako potom vnímate, že pán Spíšiak je sa stal súčasťou progresívneho Slovenska a je expert na to je, je stratený v čase aj priestore. Viete, ja som, ja som ja tak rešpektoval takú zásadu, že po tom, čo nastúpite, po niekom nebudete hneď vyťahovať nejakú špinu a rozoberať tú jeho osobu a spôsob riadenia. Mohol by som urobiť na to samostatnú tlačovú konferenciu, ale dnes si to už neodpustím, lebo ho považujem za človeka, ktorý má na tomto všetkom, čo sa deje v policajnom zbore, svoj podiel ako poradca ministra vnútra. Pretože čo, čo on v podstate zanechal? Rozvratené vzťahy, rozbité štruktúry. A veľa, veľa by sa dalo povedať a on bol ten, ktorý, jak povedal Iván, nemal problém teda si rozbiť a vyposlať preč z funkcií mnohých odborníkov. Hovoríme o počte 20-30 osôb. A bez toho, že by im nejakým dôvod vysvetlil. Ja som si urobil pre internú potrebu prehľad štatisticky, koľkokrát bola použitá, bol použitý ten paragraf 35 odsek 2, teda odvolanie bez údania dôvodu. No a tú štatistiku tá vysoko prekračovala to, čo prípadne bolo použité po nástupe Roberta Kaliňaka, mňa ako prezidenta. E, takže to kádrovanie bezhlavé, to je jemu typické. To môže rozprávať, čo chce o demokracii alebo o, o nejakom mm. e, zákonnom postupe. Takže to, to určite no a nie. Napriek tomu si vyslúžil prezijuku, že katány, čím to bolo? Prosím vás, ako katani. Viete, v živote nič nespravil. Ako on urobil žiaden spis, žiadnu kauzu nevyšetril a dokonca on keď bol okresný riaditeľ, tak mafia Dunajsko-Stredská narastla v Dunajskej strede. On žil z našej roboty. My s Milanom Lučanským sme pôsobili v týme Černák a on žil z našej roboty. Vždycky robil on tlačovky, pamätáš sa, on robil tlačovky a vždy mi volal, keď teda niečo sme urobili pekného, že kedy bude tlačovka, kedy môže robiť tlačovku, aby sme mu dali podklady, aby mohol teda sa nejakým spôsobom prezentovať. V živote nič poriadného nespravil. Takže tá, tá prezývka Katany tomu dali novinári, pretože on sa chválil našou robotou. A ja chcem ešte upozorniť na jeden rozhovor odchádzajúceho šéfa inšpekcie, ktorý tam síce bol len tiež ako poverený, istý Miko, policajt Miko, pre aktuality SK, kedy Priamo v tom rozhovore, podľa mňa už to len svedčí o tej jeho inteligencii a hlúposti, povedal, že ho do funkcie oslovil de facto civilný človek, civilná osoba. Áno, to bolo zaujímavé, to že bol, to bol spisovateľ. Spíšiak. Spíšiak, Dokonca, že mu to povedal takým dramatickým spôsobom, že takáto ponuka sa neodmieta a proste veľmi na to a na to sa o tom vyjadroval ten Miko. Tak si položme otázku, kto vlastne robí personálnu politiku v policii, pretože to je jasný dôkaz o tom, že do toho pán Spišak vstupuje a tvrdo. Alebo vstupoval, pokiaľ bol poradca ministra Mikulca. No a že sa tak dialo, podľa mňa aj v iných prípadoch, je, ja o tom nepochybujem, poznajúc teda pána Spišiaka. Hovorím to preto, lebo sa tak pocúvalo v minulosti aj, aj v súčasnosti v rámci trestného stíhania v kauze očisteť, že tiež zasahovala nejaká civilná osoba do personálnych konaní, o čom teda neexistuje žiaden dôkaz, len tvrdenie kajúcnika. Ale tu sme počuli v priamom prenose tvrdenie funkcionára. A pozrite sa, ako je vyskladaná dnes inšpekcia ministra vnútra. Skoro všetky významnejšie pozície na tejto inšpekcii obsadili de facto ľudia zmyšľajúci obdobne ako Čurila, ako Lipšic, ako e, progresívne Slovensko, ktorí majú len červené sukno pred očami a potrebujú kriminalizovať za každú cenu a na tej inšpekcii kryť tých, ktorí manipulujú trestné konania, teda Čurilovcov príde tam Peter Juhas, vyšetrovateľ najslavnejšej kauzy, o ktorej sme sa teraz dozvedeli, ako teda zase dopadla, ktorý by vzhľadom aj na výsledok tejto kauzy mal odstúpiť už sám z takej funkcie, ale jeho brat je momentálne stíhaný za nezákonné odposluchy, ktoré teda riešil v jednom prípade a v známom prípade ako chata. Tak si položíte otázku, za akým nejakým cieľom prišiel Peter Juhas na inšpekciu, no s cieľom pomáhať bratovi Martinovi. Uvidíme, ako sa vyvinie kauza Martina Juhasa, budeme to sledovať, budeme o tom informovať a samozrejme tých problémov, ktoré treba na inšpekcii hasiť, je viac, pretože tých podozrení z trestnej činnosti, vrátanie samotného Mikulca, Lipšica, prokurátorov, policajtov je, je a pribúda. No a Juház má tam jednu úlohu, to všetko stále držať pod pokrievkou a, a tlmiť. Pán Ševčík, prekvapil vás rozsudok v kauze Kuciak v sa k tomu vrátim. Oni majú všetci smolu, že Tibor je skúsený vyšetrovateľ, to znamená, že si prešiel ako s tým vyšetrovaním, takže vie zhodnotiť prácu tých vyšetrovateľov. Ja takisto som býval vyšetrovateľ, takže sa tiež mám na to svoj pohľad. No na tej kauze Kuciak ma zarazila jedna vec akože všetci sú zhrození z výsledku. To znamená, rozsudok nie je podľa priania ulice, politikov alebo alebo pani prezidentky, a pá, po, po, po prípade novinárov, hej. A človek človeka to až tak zarazí, že ako prečo neberú. ako fakt, že tento rozsudok veď súdca rozhoduje na základe nejakého vyšetrovania, dôkazov, spisového materiálu, listinných dôkazov a musí to v nejakom kontexte ako rozhodnúť. A oni sú z toho zhrození. Oni si priajú prijali, aby bol tento kočner odsudený, odrazu nebol odsudený. A sú sklamaní z toho. Je to, je to, ako, že je to strašné, pretože oni nemôžu rozhodovať o tom, ako ma byť kto odsudený a či vôbec ma byť odsudený. Na to je ten vyšetrovateľ, prokurátor a potom konečnom dôsledku sudca. Mňa sa minulý týždeň pred tým vyhlásením piatkovým pýtalo viac ľudí aj z tej bezpečnostnej branže a odbornej, čo si myslím, ako to teda dopadne. Tak som cez týdzeň dával takú odpoveď, že úmerne tomu, aká bude odvaha Senátu a jednotlivých sudcov v Senáte. A myslím si, že som to aj presne vyjadril, pretože nejakú odvahu našli, možno, že niekde pomene, nechcem ani ja robiť hneď závery, nepoznajúc možno samotné rozhodnutie. Všetci tí, čo ho kritizujú, či pozitívne, či negatívne, asi nesedeli na každom jednom pojednávaní a nemajú navnímané všetky vykonané dôkazy. Čiže robiť toho arbitra a povedať, že, že to je dobré, zlé rozhodnutie, môže málo kto. A e, tie vyjadrenia typu sklamanosť, rozčarovanosť a, a podobne a hneď kritika. Dneska som niekde čítal dokonca v nejakom článku, že že teda e, to určite je o vine Kočnera a my tomu všetci v tom redakcii toho denníka veríme, bez ohľadu na to, ako to ten súd sa rozhodol. Ja som skoro očakával najmä z úst prezidentky, pretože tá je na tom najvyššom ústavnom piedestále a tá vie vyslať do verejnosti nejaký signál, že, že povie, že ten proces teda prebiehal zákonne, e, je výsledkom je nejaký rozsudok, a treba ho rešpektovať, môžete s ním kvázi nesúhlasiť, ale ona k tomu pridala. Ona pridala ten rozmer, že je z neho sklamaná, roztrpčená a neviem čo. Všetko, čím, čím dával naopak verejnosti signál, že, že ten senát asi nerozhodol správne. Takto nevybudujeme samozrejme právny štát ani dôveru súdy ak to budeme v čase, keď nám to vyhovuje kritizovať a keď, nám, keď by bol ten rozsudok samozrejme popravujúci, ak sa hovorí, tak by sme ho tu oslavovali a všetci by tlieskali. Pani prezidentka sa zastala Čurilovcov a nezastala sa vyšetrovateľky sám tu svoje, keď sme Keď to tak zoberieme úplne v celom globále, všetky tieto kauzy, ktoré sú také známe, už len keď vyšlo napríklad uznesenie o vznesení obvinenia Tiborovi na svetlo Bože, ako sa hovorí, Čítal to mladý vyšetrovateľ na okrese a on povedal, toto by mi na okresné prokurátore neprešlo. A toto viacerí policajti, alebo teda čo majú skúsenosti s vyšetrovaním, takýmto spôsobom to hodnotili. Takisto aj kauzu Kovačíka a ďalší. To, sú, to boli také neskutočné paškvily, ktoré prechádzali cez... Áno, v tomto duchu prakurátor. sa aj, no, aj dekan fakulty vyjadril. A, a skutoč, skutočne, keď mladý vyšetrovateľ na okrese zhodnotí takéto niečo, že toto by mi na okrese neprešlo, tak povedzte mi, akú to malo teda tú, tú právnu silu mm. a pokračovať ďalej vo vyšetrovaní a ničiť ľuďom život. Hej? Ďalš, ďalšia vec je my sme boli vyšetrovateľe, my sme išli do špiku kosti, keď sme niečo vyšetrovali, aby a pri Kovačikovi zostalo 120 nevykonaných dôkazov. Tak potom, ako sa tam vykonávalo dôkazovanie? U teba takisto zamietali, zamietali vykonanie ďalších a ďalších dôkazov. No, ja ešte doplním jednu, lebo takú, rozmýšľal som nad tým všetkým chvíľu a, a má to veľa spoločných menovateľov s ďalšími kauzami z toho posledného trojročného obdobia, ktoré sa dajú nazvať politické kauzy, pretože v mnohých kauzach je spoločný menovateľ napríklad osoba Daniela Lipšica. Hej. Ten vystupuje či už na strane poškodených, obhajoby, obvinených, či je sám niečo podozrivý a, a, je všade. Proste kde bol nejaký problémov, kauza, problémový spis Daniel Lipšic. Druhý, druhý, taký spoločný menovateľ je kajúcnici. Aj v tejto kauze sú použití kajúcnici, ktorí podľa mňa boli tvrdo manipulovaní a pripravovaní k svojim výpovediam. Z toho, čo bolo zverejnené, sa dá tento záver povedať. A ak niekde povie na súdnom pojednávaní Andruško, že mu slúbil prokurátor 8 rokov a ten sa tam tvári, že nič také neslúbil ak prinesú pomaly dva dní pred vyhlásením rozsudku nejaký nový dôkaz a nejaký list a odmietnú ho dokazovať, ak sa pán Harkavus, prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry, vyjadril priamo na kamery, že to nie je dôležité a či je ten svedok teda vierohodný, nevierohodný. A ďalšie takéto detaily, Proste použite kajúcníka, z zmanipulovaného kajúcníka. Možno budeme hovoriť aj o použití zmanipulovaných dôkazov, či už listinných, vecných. A to všetko nájdete ako taký rukopis na tých kauzach, ktoré potom nasledujú. Či je to búrka okolo sudcov, či to potom boli očiste z judáž a tie biblické rôzne prípady. A má to, hovorím, veľa spoločných menovateľov. Čiže otázne je, ako to... Je, je možné nejak zobjektivizovať a vyjadriť sa k tomu rozsudku úplne, úplne objektívne. Ale malo by platiť. E, proces prebiehal zatiaľ tak, že, že ho všetci akceptujú ako zákonný a či tie dôkazy vyhodnocoval niekto po svojom a, a niekto sa snažil hľadať vzájomné súvislosti a, a držať sa tých zásad a aplikačnej praxe pri rozsudku. To už nikomu nezaujíma. He. Nie je to podľa želania mainstreamu, podľa želania Todovej, želania Bardyho z aktualít, tak je to zlé. Keby to bolo podľa toho, ako to oni si nakreslili a, a tri roky médiá informovali, mo ešte, ešte možno jedna politická taká poznámka. Viete, tento rozsudok, pokiaľ by bol dopadol tak, že teda bude odsudený aj Marian Kočner, si myslím, že by bol veľmi, veľmi e, využívaný v rámci predvolebného momentálneho obdobia niečo na spôsob, čo sa dialo po vražde vraždeného novinára Jana Kuciaka a jeho priateľky. A bol by v každom nejakom diskusnom... Hej, nejaké diskusii používaný ako argument. Takže toto celkom nezahralo do karát, tomu mainstreamu, najmä preto, že túto teóriu tu razia už niekoľko mesiacov, ak nie rokov. A zabudlo sa ako si na to, že by tu mohli byť aj iní objednávateľia a tie verzie v tom spise sú. Tie verzie sa nepreverovali, tie verzie sa nejako dali bokom, pretože sa tu nakreslil len jeden príbeh a, a ten bolo treba nejako preukázať a následne aj dovršiť pravoplatným odsudením. Ako sa blížime k záveru relácie, zaujímal, zaujímal, by ma páni váš názor. V minulosti ste, sme mali tiež rôzne prípady. Bola tu kauza Cervanová, bola tu kauza Hedvigy Malinovej, mali sme tu Kyselinárov, mali sme kauzu Mikuláša Černáka. Ale Aktuálne máme toľko veľa chaos, majú rôzne názvy, burka, očistec, Výchrica, kajfáž a tak ďalej. To znamená, že zrazu tá kriminalita narastla v spoločnosti alebo je to len taký umelo vytvorený zámer? Kriminalita narastla, pretože novinári a politici si také zaujímavé kauzy vytiahli von, aby ich použili na nejaký politický súboj. Pretože jednak sú manipulátory. Myslím ma aj penzum tých Áno, krás, akože... No? akože uh, však si zoberte, že o koho sa zaujímajú. Tu spomenul také zaujímavé meno, hej, Daniel Lipšic. Evidentne je to predátor, ktorý mal so Žužovou vzťah uh, zastupcov a poškodených, čo je konflikt záujmov, čo, čo by nemal byť, ale potreboval prístup k spisu. Teraz je to... Keďže mal, keďže mal vzťah so Žužovou, tak je bezpečnostné riziko, takže nemal by mať ani previerku. My vieme, čo sú to previerky. Mali sme najvyšší stupeň previerky a takéto veci sa nevyťajú a robia to média na objednávku niekoho. Je tu sledovaný nejaký spoločenský alebo teda e, politický účel hej, a oni bojujú proti, proti nám, proti spoločnosti, proti ľuďom. K tej trestnej činnosti. Keby urobil Hamran odpočet kriminality a ten odpočet je podľa jednotlivých druhov kriminality, tak by sme videli a porovnali to s uplynulými rokmi, či nám rastú vraždy, ubliženia na zdraví, nejaká protimládeži, trestná činnosť a podobne. A keď by sme možno odfiltrovali tie politické kauzy, ktoré boli de facto nejak 3 roky agendou policajnou, tak zistíme, že, že buď klesá, alebo vstúpa nejaký druh trestnej činnosti, ale, ale rozhodne e, tieto politické kauzy e, boli využívané ako na, na politický boj, na, na likvidovanie politického súpera. A čas ukáže, ktorá z tých kauz je postavená na reálnych dôkazoch alebo skutočne na manipulácii. A potom budeme môcť robiť ten objektívny odpočet. odpočet. E, Určite, že sú tu prípady, ktoré sa snažia niektoré médiá sám hamran interpretovať, že sú tu desiatky odsúdených osôb. Je to zase také závazajúca informácia, ako keď dneska, tuším, Remišová o nejakej relácii povedala, že taký záver dala, ktorý, aha, že, že Marian Kočner si objednal, alebo teda vyhražal so smrťou Janovi Kuciakovi. Všetci vieme, že z tej zvukovej náhrávky je to jasné, je, že nič také nebolo povedané, ale takto pod sa verejnosti podsúvajú takéto jednoduché závery. Kto nepozná tú náhrávku, tak nad tým ani nerozmýšľa, bere to ako fakt. A takéto podobné klamstvá nájdete aj v týchto kauzách, alebo v ich interpretácii a Hamran presne toto použil a takýmto spôsobom hovoril. Lebo ak sa tam priznal kajúcník Bernard Slobodník, Ludovít Mako, Boris Beňa ku vlastnej trestnej činnosti, prosím, ale predsa to nie sú všetko jednak nominanti smeru, pretože kde končí nominácia politická, kde začína profesná. Ak policajný prezident je nominovaný ministrom, tak áno, povedzme, že policajný prezident je nominant politického ministra ale kto ďalej pod ním sú všetko nominanti. Veď aj za Mikulca bolo stíhaných x policajtov a budeme teda hovoriť a pripisovať to všetko strane Olano, pretože oni ich dali do funkcií alebo do tabuliek. Takže to je taká, taká hra so slovičkami a vytváranie toho mraku nad uh, tou politickou stranou. Ale uh, keď to raz objektívne rozmeníme na drobne, tak verím, že ten odpočet bude jasný a vecný. Pán Ševčík? Čo dodal na záver? No, ako doslova dopísmená policia bola spolitizovaná. Však vidíme to aj napríklad na tom Hamranovi, ktorý vymetal všetky tie mainstreamové denníky, televízie, alebo teda tie nahrávacie štúdia venoval sa viac politike, hodnoteniu politikov. Áno, nebu... aj ten Facebook, ktorý sme... A, zpravili... No ten Facebook, a, a, to ani nehovorím. A Facebook, to toho... je samostatná odnož policajného to... Facebooku Hoaxi. Uh, tiež tak policajti, si zaslúži, policajti, toho... policajti, sú naštvaní na ten policajný Facebook. Ako ho, na policajný klasický? Či Hoaxi? Aj tie Hoaxi, však aj na tom klasickom policajnom, tam tie sa objavujú také, také viac menej osobné nejaké úlety toho, toho jak sa to volá, ten správca. No, admin, hey, toho, admin, toho, toho, admin, alebo správca. Takže Tuto, tuto, bude potrebovať už ozaj pevnú ruku normálneho ministra, ktorý sa bude starať o ten policajný zbor a nie o to, ako vyzerá, alebo chodí na nejaké oné, na nejaké solári a podobné veci. Policajného prezidenta, ktorý bude odborník, ktorý, bude, ktorý sa vyzná vo všetkých tých policajných činnostiach, ktoré, ktoré sú tam, to je hlavne v poriadku a dopravná kriminálna policia. A bude sa naplno venovať policii a nie ako nejakým... Politik. Politik, ale nie ako sám sebe prezentovať sa v nejakých tých reláciách a ukazovať A nebude si. sa hámbiť za uniformu. Jo, tak to je, to je ďalšie <laughs> ja, Vy ja, určite robám. máte kontakty ešte s vašimi bývalými kolegami. Aké sú tam nálady? Čo vám hlásia tí ľudia? Viete, čo tam vládne schizofrénia? Sám to určite vieš my sa nemôžeme nikde ukázať. Ja som teraz v Bratislave, skončíme rozhovor, sa idem do auta, idem domov. Hej, za normálne okolnosti by som šiel na inšpekciu, na prezidiu, podal by som ľuďom ruky. Vypiť kávu. Vypiť kávu, porozprávať sa, ale sme personálnom gráta. To znamená, že absolútne, absolútne sa tam nesmieme ani, ani ukázať. Na tí ľudia normálne medzi sebou nerozprávajú, nekomunikujú. To znamená, ja sa? oni sa boja povedať normálne názory nejaký, hej, sú zavretí v kanceláriách, hej, ne, ne, neprezentujú sa nejakým spôsobom návrh a taká úplne ako zlá atmosféra je tam. Po, poviem vám príklad. Ja som začínal na okrese v Nitre a, a som tam už v nejakej funkcii som bol človeka, ktorý nie jedného, mladých chlapcov, ktorí chceli pracovať ako vyšetrovateľia. Keďže fakt sa javili postupne ako odborníci, jak som ja postupoval na kraj, postupne sa aj oni presúvali na kraj a až na tú Národnú kriminálnu agentúru, respektíve v tom čase ešte úrad boja proti organizovanej kriminalite. A keď som musel v roku 2010 odísť, lebo Spišiak a Lipšic sa tak rozhodli, a došlo k takému náhodnému stretnutiu v jednom obchodnom centre s týmito chlapcami, tak to som netušil, ako ruky mi podali, ale videl som, že potrebujú sa čím skôr odo mňa oddeliť tak som sa spätne potom dozvedal, že normálne písali úradný záznam, že to, že to bola náhoda, že ma stretli, pretože sa obávali toho, že, to že niekde nafočil, to dopláve tá informácia, že udržiavajú so mnou kontakt ahoj. a že budú teda za to postihovaní. To sa deje teraz. To sa Keď deje. som odchádzal v 18. tak tiež viac menej všetko, čo prešlo okolo Tibora Gašpara, bolo teda negované. Dokonca to použili niektorí policajti na to, aby sa zbavili konkurencie nejakej v rámci postupu kariérneho, lebo označili niekoho, že toho dal sem Gašpar. to nebola pravda. A bez toho, že by sa to nejako vôbec malo zohľadňovať, lebo to zákon také niečo nepozná, sa ľudia teda sekali aj, aj takým spôsobom. Je to hrozné, aj len povedať. Aj smutné. Aj smutné ale a ešte sa to deje v inštitúcii, ktorá má dodržiavať zákonnosť ako vzor, alebo teda mala by byť pre iných občanov príkladom. Takže áno, aj také praktiky sú. Včera sa prevela informácia, že americkí vojaci z Lešti vyvádzali v obchodnom centre, vo vzvolenie to tuším bolo v nákupnom centre, kde zrejme boli pod vplyvom alkoholu a vyhrážali, vyhrážali sa, že tam niekoho pozabíjajú. Ale tá informácia opätovne prišla od politikov. Ako vnímate fakt, ako by sa takáto vec mala riešiť? Ja som sa pýtala na, to, na tlačovej konferencii hlasu pana Pelegrínyho, či mm -hmm. si myslí, že by sa to malo ututlávať a či nie je lepšie, že by sa to malo transparentne k tomu postaviť, mm -hmm. že to vyvoláva vážne, poprvé. A podruhé, ako sa pozeráte na to, že e, politici v rámci toho politického boja e, plnia úlohu médií ako strážnik demokracie. Vlastne médiami mali prichádzať s takýmito informáciami, informovať, Psi. či už o tomto prípade v lešti, alebo o manipuláciách v trestnom konaní, nahrávky a tak ďalej, ale nedieje sa tak. Tu musíme teda vyzdvihnúť tú osobu, ktorá pustila von te úradné záznamy, alebo, alebo úradný záznam, alebo za ok, normálne okolnosti. A to Bysapra. zrejme bude v tej kategórii, že bude mať zlé, ako ste ale práve nie, ale, spomunali. ale ako musím ako oceniť tú osobnú odvahu tých policajtov, ktorí tu pustili von, pretože určite im nie je, ako, ako aby, čo sa tu deje. Ako, že... Nie, nie im to jedno, hej, čo sa tu deje, ako sa chovajú tu americkí vojaci. Musíme si uvedomiť, že tá zmluva je okupačná, sú tu vojaci, ktorí sú mentálne úplne niekde inde, pretože čo, čo vieme, tak napríklad do armády v Amerike nastupuje ľudia, ktorí by, napríklad by mali ísť do výkonu trestu odňatia slobody, tak radšej podpíšu armádu a idú do armády. Je to určite pre prevycho, prevychovný, prevychovný spôsob, pretože tam je určitý drill alebo teda nejaká iná disciplína. No a keďže táto zmluva im to nejakým spôsobom ako umožňuje, to, to znamená tú beztresnosť, de facto, pretože do, do určitej hranice to ani nemusia oznamovať, tak si tu robia, čo chcú. A, vid, a vidno to, že sú to mentálne nejakí na iné úrovni ľudia, preto aj tá psychika, lebo sú napríklad odlučení od rodín, ťažko to zvládajú, tá, tá hra, tuto aj tá psychika, nevedia napríklad, kedy pôjdu domov na návštevu a chovajú sa to potom takto agresívne. Samozrejme, to... to nie je záležitosť národnosti, ale celkového je, je je to, je to, je to, sú, nastavenia si... tej zmluvy z DSA, pretože veľa ľudí na to upozorňuje, toto sa bude diať. Ale... Nespadajú po slovenskú jurisdikciu a každý, kto toto, na toto poukazoval, bol vtedy dezolát a hoaxer. Hmm. A vidíme je... tu už druhý takýto prípad, kedy uh, sa toto deje a Slováci o tom nevedia. Na, napríklad naši policajti, keď niekto do do zahraničia podstupujú tvrdé psychotesty. Či na to majú. Lebo prečo nepočujeme, ne? že slovenskí policajti, alebo vojaci vyvádzali, ale americkí vyvádzali. Však je, ale hovorím, my, my ako keď vysielame ľudí do zahraničia, tak pod, podstúpi psychotesty a oni si sem na hoci Pán dve poznámky. Ja si myslím, že treba o tom, čo najskôr a otvorene, o takýchto incidentoch informovať, lebo potom ich nezneužije ani tá druhá strana. Jednak popísať úroveň toho incidentu, k čomu vlastne došlo, či to boli e, fyzické nejaké ataky, či to boli slovné úrážky a, a podobne. A keď aj pod vplyvom, lebo z toho viete urobiť ďalšie opatrenia, či už samotní Američania na tej lešti a vybudovať ešte aj obchod, aby nemuseli chodiť teda medziverejnosť, ak to nevedia zvládať. Ale e, tie informácie sú potrebné pre opatrenia. Druhá poznámka. Ja som smutný z toho, že... Lešť sa budovala ako výcvikové, kvalitné, špičkové zariadenie pre všetky bezpečnostné zložky nášho štátu. Využívali ho rôzne zahraničné podobné zložky na výcvik, pretože sa tam vybudovali moderné poligóny, trenažéry na také špeciálne výcviky, ktoré sa nedajú len tak inde cvičiť a chodili k nám zo Švedska, z Norska, neviem, z krajiny EU, lebo to bol unikátny projekt. Ja som tam videl to, čo tam nechala sovietská armáda a ako to de facto slúžilo akému účelu a že tam bolo nejaké mini mestečko, paneláky, obchod, kultúrny dom, kino, ktoré chatralo, všetko zarastalo a teraz tam prídeme a budeme sa pozerať zase, že tam je iná vlajka, ale zase je to cudzá armáda. S tým ja ako osoba sa, stotožniť. sa neviem stotožniť. Ja si myslím, že, že nebojovalo sa za, za to jeden odkod ruských z nášho územia preto aby sa sem zase nasunuli iné vojská. Je to širšia otázka, ako zabezpečiť obrany schopnosť aj Slovenska, v akom kontexte, s akými krajinami, ale nutne toto podľa mňa nemuselo byť Hej. a vyhli by sme sa aj tomu, čo sa teda začína diať. Či to bude narastať, či bude táto nejaká agresivita zo strany týchto vojakov väčšia a, a či bude nevyhnutné revidovať zmluvu ako takú, alebo až zrušiť. To ukáže asi najbližší čas. čas. Ale e, médiá, áno, mali by to strážiť, mali by o tom informovať, klásť nepríjemné otázky, mať objektívne informácie, či od policie, či od politikov, ale nie to zakrývať. Pretože toto je len o tom, že sa tu preferuje v, tom, tom, v tých mediálnych domoch toho hlavného prúdu len jedna ideológia, jeden názor, jeden pohľad na život ako keby sme nežili od Stropkov a po Bratislavu, každý s nejakým iným názorom a, a, mali na niektoré veci iný názor. Pani, úplne na záver, zrejme teda máte politické ambície. Vy, pán Ševčík, ste člen Národnej koalície, ktorá práve fúzovala so Slovenskou národnou stranou. Vy, pán Gašpar, koketujete so stranou Smer. E, to obnáša aj to, že teda pokiaľ by ste boli úspešní vo voľbách, tak zrejme sa ositnete v štátnej správe, v exekutíve. Je ešte cesta späť na policajné prezidium, na ministerstvo vnútra? <laughs> Ne. zasmiali teda obidva Ako ťažká, ťažká otázka, ale ako ja sa vás opýtam, s kým budeme robiť? S kým tam budeme robiť? Keď všetko normálne podchádzalo. A teraz, keď tam príjete, musíte tam okolo seba kolektív ľudí, spolupracovníkom, ktorým dôverujete, Hej, ktorí, ktorých poznáte. A teraz tam príjete medzi cudzích ľudí a ešte teda nejakých, medzi nejak, možno nejakých poskokov, ktorých si tam oni podosadzovali na základe nejakých známostí alebo politických ambícií. Tak ja si myslím, že to je veľmi ťažká otázka toto. Pán No, tak ja určite nemienim, pokiaľ bude ten vývoj nejaký taký e, pôsobiť v štátnej správe spôsobom, akým som už pôsobil. Rieka tečie, do policie už nevstúpim a už nie na tom istom mieste. Chcel by som ale prispieť e, vôbec do verejného života nejakými názormi, návrhmi, pokiaľ to bude možné. Je veľa zákonov, ktoré treba upraviť, zmeniť. Možno Ivanovi poviem, ak sa zase vie zmeniť zákon o štátnej službe a vieme vyzvať aj tých, čo odišli ešte, že majú vôľu slúžiť, ale, ale v normálnych podmienkách je možné, že sa nejaká časť aj vráti. Bude to náročné, nie to, nebude to jednoduché a určite by som rád v tom verejnom živote nejak pôsobil. Nepači sa mi totiž to, kam sa vyvíjajú niektoré veci na Slovensku a akým spôsobom funguje Slovensko. A keď budem môcť prispieť do toho spoločného nejakým názorom, tak rád. Že beriem to odpoveď, že nevylučujete obaja, ale bude to výzva nejakým spôsobom prispieť. Aj tak sa dá. Pani, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia. Ďakujem pán Šajúčik, ďakujem pán Gašpar. A, a budem vám držať palce, budem sa tešiť niekedy na budúce. A ďakujem všetkým divákom za priazení.